Dnes sa konalo posledné riadne zastupiteľstvo Trenčianskeho samosprávneho kraja v tomto 5-ročnom volebnom období. Spolu sme ich mali na Trenčianskej župe 39 za tých 5 rokov a ja som poďakoval aj dnes jednak poslancom zastupiteľstva Trenčianskeho samosprávneho kraja za tú spoluprácu, ktorú sme mali počas 5 rokov. Boli aj dobré chvíle, aj tie slabšie chvíle, alebo aj tie zlé chvíle, ale som rád, že sme vždy našli s poslancami spoločnú reč a myslím, že aj preto je úspešná Trenčianska župa aj v získavaní rôznych eurofondov, rôznych dotácií, grantov, ale aj celkovo v rozvoji, pretože sa nehádame. Vždy vytvárame priestor na to, aby sme si veci odkomunikovali a som veľmi rád, že so všetkými poslancami sme sa držali toho najpodstatnejšieho a to je zdravého sedliackého rozumu. Myslím, že za tých 5 rokov sa nám tohto zdravého sedliackého rozumu naozaj darilo držať. A aj vďaka tomu si myslím, že Trenčianska župa je tam, kde je. A nerobili sme vôbec politiku. Určite ja som ju nerobil z mojej strany ako trenčianský župan. A myslím si, že sme vždy rozhodovali a bavili sa o tom, či je to prospešné pre Trenčianskú župu tie rozhodnutia, ktoré robíme, alebo nie. Ja som veľmi rád, že vždy tie rozhodnutia, ktoré sme spoločne so zastupiteľstvom urobili, boli prospech obyvateľov Trenčianskeho kraja. Chcem pri tejto príležitosti poďakovať nielen poslankyňam, poslancom zastupiteľstva Trenčianskeho samosprávneho kraja, ale aj zamestnancom úradu Trenčianskeho samosprávneho kraja, zástupcom alebo riaditeľom všetkých 80 organizácií zriaďovateľskej pôsobnosti Trenčianskej župy, pretože ak by sme spoločne nespolupracovali, nepripravovali tieto projekty, v ktorých sme naozaj úspešní, tak by tieto projekty neboli. A preto patrí veľká vďaka zamestnancom Trenčianskeho samosprávneho kraja. Tých projektov pripravili naozaj veľmi veľa a som rád, že Trenčianska župa je jednou z najúspešnejších žup, čo sa týka prípravy týchto projektov. Dnes sme na zastupiteľstve prebrali niektoré dôležité body. Tým jedným bodom bolo hospodárenie kraja v prvom pôroku tohto roka, kde sme pripravili pre poslancov materiál, ako župa hospodárila v prvom pôroku. Samozrejme tie bežné príjmy, ktoré máme jediné, a to sú príjmy z dane z príjmov fyzických osôb zo štátneho rozpočtu, sme naplnili na 50,45%. Bolo to necelých 90 miliónov eur. Tam nevieme s ničím takýmto sami hýbať, čiže to, čo nám príde zo štátneho rozpočtu do rozpočtu Trenčianskej župy, tak s tým narábame. Kapitálové príjmy boli samozrejme len 13,51% a je to spôsobené teda hlavne eurofondami, ktoré sa nečerpajú v tom prvom pôroku a vždy tých eurofondov sa čerpá viac v tom druhom. Bežné výdavky, minuli sme menej, ako sme teda dostali za ten prvý pôrok, od nejakých 10 miliónov eur, čo sme naozaj radi. A tieto finančné prostriedky budeme určite potrebovať v druhom pôroku na dofinancovanie energií, potom na dofinancovanie energií, narastu cien tovarov služieb, ale určite aj sociálnych vecí, myslím tým dodatky ku kolektívnym zmluvám, čiže vyplatenie rôznych odmien, ktoré musí Trenčianska župa podľa vyššej kolektívnej zmluvy vyplatiť zamestnancom v rámci originálnych kompetencií. Čaká nás, ako som spomínal, naozaj veľmi ťažká práca, nielen tento rok, ale aj ten budúci rok, teda to bude to zastupiteľstvo v novom zložení, aj župný úrad, tak tou najťažšou úlohou bude vlastne dokončiť tie rozrobené projekty, ktoré máme vo výške viac ako 113 miliónov eur. A tam čakáme práve, tam budú veľké kapitálové výdavky, ale aj kapitálové príjmy na druhej strane z eurofondov. A myslím si, že to veľmi posunie tú župu dopredu celý budúci rok 2023. Zastupiteľstvo schválilo nový program hospodárskeho rozvoja a sociálneho rozvoja na roky 2022 až 2030. Je to dôležitý dokument, ktorý je potrebný na to, aby sme mohli ako župa čerpať finančné prostriedky
z toho nového programovacieho obdobia, ale nie len Župa, pretože v tomto programe hospodárskeho rozvoja, sociálneho rozvoja sú zakomponované aj projekty a akčný plán miest, obcí a ďalších združení, organizácií, ktoré tu v Trenčianskom kraji fungujú. Myslím, že tento strategický dokument je potom veľmi dôležitý na to, aby Župa aj v tom ďalšom období do toho roku 2030 napredovala. Či sú to rôzne vodovody, kanalizácie, ochrana životného prostredia, zelené projekty, vzdelávanie a veľa, veľa ďalších vecí, ktoré v tom bežnom živote obyvateľia Trenčianskeho kraja sa stretávajú. Poslanci schválili vyhodnotenie regionálnej stratégie výchovy a vzdelávania. Je to vlastne tá nová stratégia, ktorá bola prijatá vlastne ešte minulý rok. A som veľmi rád teda, že sme prvýkrát mohli vyhodnotiť túto stratégiu, regionálnu stratégiu. A musím povedať, že táto stratégia, to vyhodnotenie je veľmi pozitívne. A napríklad do siete škôl sa zaradilo 6 nových odborov vzdelávania. Viete o tom dobre, že Trenčiansky samosprávny kraj je lídrom v systéme duálneho vzdelávania. Celá tá stratégia je vlastne zameraná na pokračovanie, úspešné pokračovanie tohto projektu. Máme viac ako 1350 žiakov, ktorí sa učia pre viac ako 160 firiem nielen z Trenčianskeho kraja. Na dnešnom poslednom zastupiteľstve sme mali aj jeden personálny bod, kde teda poslanci schválili výber 3 riaditeľov našich organizácií zriaďovateľskej pôsobnosti. To prvé bolo menovanie nového riaditeľa správy ciest Trenčianskeho samosprávneho kraja, alebo respektíve staronového, ktorý bol poverený určité obdobie. Je to pán Radovan Karkuš a od 1. októbra 2022 bude viesť ako schválený riaditeľ správu ciest Trenčianskeho samosprávneho kraja. Od toho istého dátumu, od 1. októbra, bude viesť nemocnicu s poliklinikou na Myjave pani doktorka Štefiková a nemocnicu s poliklinikou Prievidza so sídlom v Bojniciach bude od 1. októbra viesť pán magister Glac. Želám všetko najlepšie, idú naozaj do neľahkých časov. Veľa vecí nie je predvídateľných, nie sú to len tie ceny energií, ale veľa, veľa ďalších vecí a želám im v tomto náročnom čase, náročnom období pevné zdravie, pevné nervy a hlavne teda, aby tie naše organizácie, či to správa ciest, ale aj obe nemocnice, fungovali v prospech obyvateľov Trenčianskeho samosprávneho kraja. Čo sa týka prevodov alebo majetkových vecí, tak jedna za všetky. Poslanci zastupiteľstva Trenčianskeho samosprávneho kraja schválili predaj sociálnej budovy skladu a pozemkov tvoriaci areál pri Soške Nové mesto nad Váhom formou obchodnej verejnej súťaže víťaznému uchádzačovi za cenu 427 tisíc eur. Čiže znova tie aktíva sa zmenia, teda ten majetok TSK sa zmení na finančné aktíva a do rozpočtu príde 427 tisíc eur. Dovolte mi vyjadriť sa k poslednému bodu a som rád, že tu so mnou stojí pán rektor Trenčianskej univerzity. A to je bod, kde zastupiteľstvo Trenčianskeho samosprávneho kraja schválilo zmluvu o združení finančných prostriedkov na jednej strane medzi Trenčianskym samosprávnym krajom a na druhej strane medzi Trenčianskou univerzitou Alexandra Dubčeka na veľmi zaujímavý projekt a myslím, že to bude jeden z mála projektov a možno jedinečný projekt nielen v rámci kraja, ale v rámci celého Slovenska. Tento projekt sa bol nazvaný EduTech, alebo EduTech po slovensky, keď to takto chceme. A na tomto projekte nebude spolupracovať len Trenčianska univerzita so svojou fakultou premyslených technológií, nielen Trenčiansky samosprávny kraj s našou spojenou školou Puchove na Kolonke, ale sú tam aj ďalšie stredné školy z Fínska, z Nemecka, z Českej republiky. A čo je veľmi dôležité, že sú tam aj veľkí hráči, veľkí partneri, myslím zamestnávateľia z tohto regiónu, či je to spoločnosť Continental, či je to Rona Lednické rovne, alebo je to bývalá PSL-ka v súčasnosti Thyssen Rode RD, ale sú tam aj ďalšie spoločnosti, či je to Povazka Cementáren Ladce a verím tomu, že sa k tomuto projektu do budúcna pridajú aj ďalšie spoločnosti a ďalší významní zamestnávateľia v Trenčianskom kraji.
Táto zmluva znamená to, že Trenčianska župa na jednej strane a na druhej strane Trenčianska univerzita vložia a budú financovať tento projekt, či sú to rôzne dokumentácie, rôzne povolenia a tak ďalej, prípravná dokumentácia, inžiniering, a my chceme hlavne teda vybudovať tento stredoškolsko-vysokoškolský kampus s podporou zdrojov Európskej únie, a myslím, že toto je dobrý základ, že sme dnes schválili túto zmluvu o združení finančných prostriedkov. Ja sa na tento projekt teším. Či už tu budeme, nebudeme, myslím, že je to fakt jedinečný projekt široko ďaleko, a tento projekt bude mať za úlohu naozaj vychovávať vzdelaných ľudí so zručnosťami, ktoré naozaj tieto firmy v tomto regióne Trenčianskeho kraja budú v budúcnosti potrebovať. Ja chcem v prvom rade poďakovať svojim kolegyňam, poslankyňam a poslancom za to, že schválili a podporili návrh zmluvy o združení finančných prostriedkov, ktoré budú slúžiť v prvej etape na financovanie projektovej dokumentácie pre vydanie územného rozhodnutia a stavebného rozhodnutia na budovanie tohto uceleného kampusu vrátane inžinieringu. Keď sa vrátim naspäť, tak vlastne celá táto aktivita začala už pred viac ako 4 rokmi, kedy sme spoločne s Trenčianskym samosprávnym krajom začali riešiť vlastnícke práva k pozemkom a budovám v kampuse na Kolonke, kde sa nachádza nielen Fakulta priemyselných technológií našej univerzity, ale aj spojená škola, ktorá pozostáva z dvoch stredných škôl, strednej odbornej školy, ktorá sídlila na Kolonke, a strednej odbornej školy Sklárskej, ktorá sa integrovala a zlúčila pod jednu spojenú školu. Čiže na Kolonke vznikol taký ucelený priestor, kde sa na jednej strane poskytuje kvalitné stredoškolské vzdelanie v rámci odbornej prípravy a vzdelávania, na druhej strane vysokoškolské vzdelanie s prepojením na vedu, výskum, inovácie a kreativitu. Tieto atribúty sme chceli zladiť v jeden celok a pripraviť taký unikátny priestor a kampus, ktorý bude naozaj moderný a bude odpovedať požiadavkám 21. storočia. Chcem doplniť to, čo povedal pán predseda Trenčianskej župy, že áno, tento projekt je v súlade aj so regionálnou stratégiou výchovy a vzdelávania, je pripravený na financovanie v rámci nového operačného programu cez integrovanú územnú investíciu. Verím, že nám nič nebude v tá ceste. My sme pripravení na univerzite v stredu v akademickom senáte schváliť túto združenú investíciu. Môžeme to potom podpísať a môžeme začať pripravovať verejné obstarávanie a ďalšie plány na prípravu tejto dokumentácie. Je už hotová štúdia. Ja si myslím, pán predseda, že by sme mohli postupne aj verejnosť oboznámiť s touto štúdiou. Je veľmi pekne spracovaná na všetky budovy a pozemky, ktoré v tomto areáli sú. Teraz sa pripravia projektové dokumentácie a následne sa budú hľadať projekty a zdroje financovania pre túto veľkú investíciu. Pôjde v podmienkach Slovenskej republiky asi o najväčšiu investíciu v rámci takéhoto kampusu, pretože prepojíme odborné vzdelávanie s vysokoškolským vzdelávaním, ale aj vedou a výskumom. Spomínané firmy, zamestnávateľia, ale aj partnerské stredné a vysoké školy, či už domáce alebo zahraničné. Toto celkovo vytvára taký unikátny priestor. Treba sa poďakovať aj mestu Púchov za to, že v týchto etapách vychádzalo v ústrety nám, či už Trenčianskému samosprávnemu kraju alebo Trenčianskej univerzite, keď sme potrebovali riešiť otázky a náležitosti vysporiadania všetkých vzťahov. Samozrejme, projektová dokumentácia prinesie a otvorí ešte mnohé otázky, aj čo sa týka energie a ďalších plánov. Samozrejme, pokračujeme v koncepte budovania zelenej župy a zelenej univerzity, takže všetko to bude postavené naozaj na moderných technológiách, a verím, že aj to výskumné centrum pre materiály a dizajn nájde svoje uplatnenie svojich odberateľov, a že tento kampus bude atraktívny pre mladú generáciu, mladých ľudí, talenty, tvorivých ľudí, ktorí sa rozhodnú študovať u nás. To znamená, vytvoríme taký priestor, aby nemuseli odchádzať za štúdium do zahraničia, ale by ostali študovať v našom kraji a potom boli uplatnení v našom regióne už spomínaných zamestnávateľov. My sme prezentovali na dnešnom zastupiteľstve hlavné aktivity Krajskej organizácie cestovného ruchu za rok 2021. Najmä sme sa zamerali na propagáciu turistických atraktivít v online priestore, nakoľko je to momentálne veľký trend marketingu, takže veľmi pôsobíme na sociálnych sieťach,
sieťach Facebook aj Instagram natáčame videá, tak aby sme zaujali návštevníkov alebo potenciálnych návštevníkov kraja. Urobili sme takú väčšiu mediálnu kampaň zameranú na kúpeľníctvo, nakoľko v našom kraji máme trojicu kúpeľov, Nimnice, Trenčianske Teplice a Bojnice. A práve v tomto covidovom období je veľmi dôležité dostávať do popredia tieto medicínske zariadenia, nakoľko teda dokážu pôsobiť nielen preventívne v rámci teda tohto ochorenia, ale môžu sa tam ľudia liečiť aj s postcovidovým syndromom. A práve preto sme aj vytlačili nové propagačné materiály, ktoré sú v troch jazykových mutáciách a prezentujú tieto kúpeľné zariadenia. V rámci letnej sezóny vždy pripravujeme pre obyvateľov kraja letné súťaže. Tento rok to bola súťaž Matúšová zem, kde sme prezentovali hrady, hradné zrúcaniny a ľudia sa vlastne mohli zapojiť, získať atraktívne ceny a spoznávať takou súťažnou a vzdelávacou formou kraj. Čo sa týka ostatných takých väčších infraštruktúrnych projektov, tak sme osadili pred hradné zrúcaniny informačné tabule, ktoré zobrazujú hradnú zrúcaninu v podobe, ako vyzerala v minulosti. Takže návštevník, keď sa postaví pred túto tabulu informačnú, tak môže porovnať vlastne hradnú zrúcaninu s jej podobou v minulosti. Máme veľmi dobré ohlasy práve na tieto tabule, nakoľko sú teda edukatívne a tie kresby, ktoré boli vytvorené pre tento projekt, sú naozaj založené na historických podkladoch, čiže zobrazujú tie hradné zrúcaniny tak, ako reálne vyzerali v minulosti. A čo sa týka štatistických ukazovateľov, sledujeme si pravidelne návštevnosť kraja. Čo sa týka celkovej návštevnosti domácich a zahraničných návštevníkov, tak samozrejme od roku 2019 tam máme neustály prepad v návštevnosti, ale aj našimi aktivitami sa snažíme vlastne podporiť cestovný ruch a to, aby ľudia zostávali v kraji, aby chodili na naše pamiatky. A to práve vidíme v návštevnosti hradov, že tie naše aktivity, ktorými podporujeme návštevnosť tých národných kultúrnych pamiatok, tak tam nám tá návštevnosť neklesá. Čomu sa veľmi tešíme. Takže hrady a hradné zrúcaniny, ktorých máme v kraji najviac, tie sú stále obľúbené a sú aj veľmi navštivované.